Podľa nového cestovného poriadku chodí prvý ranný rýchlik z Prievidze do Bratislavy o hodinu skôr. Namiesto 5.20 je to už 4.26. V tom by problém nebol. Problémom ale je, že z Handlovej ráno o 4. nechodí žiadny vlak ani autobus. Tie prvé prichádzajú do Prievidze pol hodinu po odchode rýchlika. Železnice nám vo februári poslali takéto stanovisko. Cestovný poriadok sa pripravuje v súčinnosti s vyššími územnými celkami, starostami obci a ministerstvom dopravy. Práve na týchto rokovaniach je možné predložiť požiadavky zo strany mesta Handlova. Mesto však tentokrát k rokovaniu prizvané nebolo a preto sa rozhodlo konať. Mesto Handlova informovalo Trenčiansky samosprávny kraj, že Handlovčania nemajú prípoj na rýchly, ktorý odchádza z Prievidze do Bratislavy. V podstate takúto informáciu zaslalo aj Slovenskej autobusovej doprave a takisto išla informácia aj pre železničnú spoločnosť Slovensko. Do dnešného dňa sme nedostali informáciu, ale vzhľadom na to, že mesto Handlova má záujem, aby v podstate druhé najväčšie mesto Náhorné Nitro a jeho obyvateľia mohli využívať aj takýto rýchly, vyzývame všetkých obyvateľov nášho mesta, ktorí využívajú alebo využívali teda rýchlik a potrebujú sa dostať k nemu, aby nám dali takúto informáciu. Ak teda aj vy patríte k tým, ktorí rýchlikom R721 s odchodom z Prievidze o 4.26 cestujete a riešite, kto vás odvezie do Prievidze, ozvite sa mailom, poštou alebo telefonicky. Mesto zbiera takéto informácie, ktoré budú neskôr postúpené na železničnú spoločnosť Slovensko, respektíve Slovenskú autobusovú dopravu. Mailom handlova@handlova.sk, Mestský úrad Handlová, námestie Baníkov 7, 97251 Handlová, značka prípoj rýchlik. Telefónne číslo 046 519 25 39.